trysky na kúpacej kadi. Zapínajú sa pneumatickým spínačom. Tu máme vzduchové. Takto to vyzerá byť slabé. Ako vypneme, sme sa počuli. Takto vyzerá byť slabé, ale keď je na tom metrový stĺpec vody, tak je to riadny rachot. Masážne trysky, to sú vodné trysky, montujeme takto nad seba, aby sa masírovala vlastne celá chrbtica. A keď sa kúpeme, aj tak sa posúvame ešte nad tými tryskami, aby sme si pomasírovali aj bokom. A tak naraz to môžu sedieť dvaja ľudia vlastne na nich a ľahko sa vymenia s ostatnými, keď tí zatúžia po masáži. Nemontujeme na celom obvode, lebo tam tie posledné trysky, tie vzdialené od čerpadla by mali len polovičný výkon a to je zbytočné, na čo by to tam bolo. Naše trysky majú vzduchovač. Nastavenie vzduchovača, to je vlastne falošný vzduch, ktorý strháva tá tlaková voda a tým ten masážny účinok sa znásobuje, že cítite tie perličky, ten vzduch. Regulácia, ukážem vám za chvíľu trysku, ako to vyzerá, aby sme sa rozumeli. Ešte vyskúšame tlak tých trysiek, kebyže ma niekto obaví, že je to slabé. Takže to strieka na 5 metrov. Mám 400 litrové čerpadlo, to znamená 400 litrov za minútu. Na tie 4 trysky je to aj silné. Možno, že by mala ísť aj 5 tryska, ale nech je to radšej silné. Keď sa už chceme masírovať, a ľahko si tu uberieme to na ten tlak. Ukážem vám tú trysku, ktorú montujeme. Vlastne tu je prívod vody, vlastne tlaková voda, tu je prívod vzduchu a ten vzduch si tam regulujeme.